Láska, tajomstvo zrodu, tajomstvo túžby a poznania, hľadania a nachádzania, tajomstvo dúfania, odpúšťania a milovania. No keď som prvýkrát sa stretla s Mirkovou Peťkou, tak som spoznala jedno milé, sympatické, príjemné dievča. Úplne zlatíčko. Až som bola prekvapená, kde ten náš syn s takouto super dievčinou sa zoznámil. No Mirko, keď k nám prišiel prvýkrát, ináč sme boli prekvapení, lebo trafil na prvý šup. Perfektné bolo, že tá Nela naša, ona ako zbadala auto, tak vyštartovala a prišla k plotu a hneď mi povedala, ja som Nela Poloncová a ty si kto? A on taký ostal, taký zaražený, že čo za decko prišlo, hej, ticho. Keď som videla prvýkrát Peťku, bola veľmi sympatická, usmievavá. Vždy, keď prišla na návštevu, bola krásna a priniesla vždy niečo dobré napečené. Vlastne my s Peťkou sa poznáme od základnej školy. Prežili sme toho fakt, že veľa. A pamätám si, ako mi v jedno po obede povedala, že sa teda spoznala s Mirkom a že sa majú stretnúť. A pamätám si, že bola taká neistá, že či do toho stretnutia ísť, ale vtedy som ju tak pozbudila a som povedala, že daj tomu šancu. Viackrát som bola hrdá na ňu. Že ani som jej to možno, že vtedy nepovedala, ale som sa ja cítila perfektne, že no, toto je moja Peťa. Ja si myslím, že Mirkovi zverujeme dobrú manželku už teraz. Keď sme išli k tomu oltáru, tak s veľkou trémou, aj s takým očakávaním a s takou hrdosťou, že bol to náš malý Mireček. A keď si ho predstavím teraz, že je z neho úspešný, šikovný mladý muž, budúci otec, tak som nesmierne pyšná a dojatá. Za zvukov toho sviatočného pochodu som sa vlastne rozplakala, takže som poriadne ani nič nevidela. Ale ten zážitok z toho obradu mi zostane ozaj natrvalo zakotvený v srdci. Milí snúbenci, aj vašich srdc sa dotkla láska. Najprv možno nesmelo, až prišiel ten okamih, a vy ste pochopili. Toto je ten pravý partner na celý život. A tak dnes chcete doslova áno vložiť. Neboj sa. Opri sa o mňa. Budem tu stále pre teba. Pýtam sa vás, ženích, Miroslav Jahelka, či vstupujete do manželstva s prítomnou Petranou Poloncovou? Áno. Pýtam sa vás, nevesta,
Petra Napoloncová, či vstupujete do manželstva s prítomným Miroslavom Jahelkom? Vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Pamätajte, láska má ťažisko v slove ty a predstavuje skôr dávať ako brať. Veď pravá láska hovorí: prijímam ťa takého, aký si. Prijímam ťa takú, aká si. Verím, a spolu so mnou všetci tu prítomní, že vaše rozhodnutie srdca bolo správne. Prajem vám, aby ste nikdy v živote neuľutovali dnešný krok. Práve naopak, aby vám manželstvo prinieslo do života radosť. Aby sa vaša láska násobila každým milujúcim slovom, ktoré si navzájom poviete. Prajem vám, nech toho dobrého je vo vašej budúcnosti neúrekom. Prosím ťa, Peťka, predstav si, že je tvoj drahý teraz v práci, prichádza domov. My sme za teba napiekli chlebík, ale my by sme chceli, aby mu ho dosolila, tak ako miluje ho. Daj. Jasné. Celé to myslím. Nechám to na vás, ale... Tak ako primerane, no. Aj bič, aj cukor. To poviete, ocino svadobný. Stačí, zlatý. Naozaj, je tam obrovská láska, takže máte sa na čo tešiť. Jirko, chutí vám? Povedal, že chlebík je parád. Odporúčam im do vzťahu vzájomnú úctu a toleranciu. Aby boli úprimní a aby sa nebrali moc vážne, že humor je takým korením života a nech im tá láska vydrží až do konca života. Tell me something that's better than staying in with you. Summer rain on the roof, yeah. Falling asleep in your arms to the rhythm of your heart. I love right where we are. Ja by som určite prijala do manželského života tiež veľa trpezlivosti, ale aj takých radostí z každodenných maličkostí. Aby si tak stále prejavovali lásku a nachádzali na seba čas. Na Vianoce sme dostali najkrajší darček, zabalený silno, keď sme to rozbalili, som už mala nervy, reku, čo ste to tak zalepili a nakoniec hrnček Starka. A hrnček Starky. Švárny junák si bol, po horách si chodil, po dievčatách obzeral si sa, teraz už nemôžeš, už máš len tú svoju. Koľko si ochotný teda zaplatiť? Ja nechcem drobné ani grajciare, ja som na papierové. Aj tu máš nejaké vrecúška, pozri. Aha, má. Pozri, beťár jeden. Takže 50.
Nože kukni po noštičky, môj pekný. Tam chlapi schovávajú niečo. Poď. 150. Aj tak ti neverím. Ja som sa dohodol s chlapcami, že verím iba vtedy, keď budeš dolu hlavou a vytrasú z teba všetko. Pozri, že nemá grajciarej, koľko drobných má. Dobre ste z neho vysypali, chlapci. Nože dajte ho dolu. Človek syna vyprevádza, tak je to takové aj radostné, aj smutné. To sme šťastní, že sme čekatele byť babičko, takže vždy sa na nich budeme tešiť. Nech budú 2, 3, 4, to je jedno. Tak budem tá najkrajšia. No, zase môžeš byť ženík pod stole za chvíľu. Na seba kľudne ruky spolu. Počkajte, dačo mi to spravil. Ale aj ženík došiel. Oni sa Ženichu, daj si štampru za kaci človekem. Keď sa oženíš, uvidíš. Ja to viečo říkám proto nahlas, lebo moja mňa nečuje, ináč bych nemachroval.